Evangelista Ján píše: veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Ako Boh miloval svet, takže dal to, čo mu bolo najmilšie. Dal svojho jednorodeného syna. Každý z nás, ako sme tu, či mladý alebo starý, určite máme skúsenosť s láskou. Možno to bolo niečo, čo nás povzbudilo, potešilo, ale možno sme zakúsili aj to, aká môže byť naša ľudská láska, ktorá často vie zraniť, ublížiť, ktorá je často možno škoda radostná, žiarlivá, závislivá. Aká je tá Božia láska? Božia láska dáva na rozdiel od tej našej, ktorá väčšinou len niečo očakáva. A čo dal Boh? To, čo mu bolo najmilšie. Dal svojho jednorodeného syna. Aby on takto zjavil svoju lásku. Veď nemohol ináč, pretože sám Boh je v podstate láska. A keď takto Boh miloval celý svet, či by sa nemiloval nás? Či by Boh mohol nemilovať aj teba? Skúsme dnes v tejto adorácii prírodné nechať sa vložiť do tejto Božej lásky. Pretože len ten, kto uverí, bude spasený. Kto uverí v túto Božiu lásku. Ak sa človek chce osviežiť, možno v lese pod vočíkom, musí sa skloniť, ponížiť, náhnuť. Skúsme sa my teraz v tejto chvíli skloniť, náhnuť, ponížiť, ale zároveň aj utvoriť tejto Božej láske.
Hľa, úspech bude mať môj služobník, pozdvihne, vyvýši, zveľmi sa veľmi, ako sa nad ním zrozili nohy, veď neľudský je znetvorený jeho výzor a jeho obraz je nepodobný človeku. Tak ho budú obdivovať mnohé národy, králi si pred ním zatvoria ústa, veď uvidia, o čom sa im nevravelo a poznajú, čo neslýchali. Kto by uveril, čo sme počuli a komu sa zjavilo Pánovo rameno, veď zišiel pred ním vzťah ratoliestka, ako koreň z vyschnutej zeme. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho. A nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. V skutku, on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Všetci sme blúdili ako ovce, išli sme každý vlastnou cestou. A Pán na neho uvalil neprávo z nás všetkých. Obetoval sa, pretože sám chcel a neotvoril ústa. Ako baránka viedli ho na zabitie a ako ovcu, čo onemie pred svojím strihačom, a neotvoril ústa. Z úzkosti a súdu ho vyrvali, a kto pomyslí na jeho pokolenie, veď bol vydatý z krajiny živých. Pre hriech svojho ľudu dostal úder smrteľný. So zločincami mu dali hrob, jednakú z bohačom vo smrti, lebo nerobil násilie, ani podvod nemal v ústach. Pánovi sa však páčilo zdrviť ho utrpeniu a vydá svoj život na obetu za hriech. Prečo? Ako často si dávaš túto otázku, keď stojíš z očí v oči niečomu, čo je ti nepríjemné, bolestivé, čo ťa ubíja, čo ťa možno gniaví, možno ťa zotročuje. A ty cítiš ťarchu tejto veci, preto sa pýtaš prečo. Prečo práve ja? Prečo práve moja rodina, môj manžel či manželka? Je to otázka, ktorá určite trápi mnohých z nás. Možno vo svetle tejto adorácie pochopíme a nájdeme odpoveď na túto otázku. Ale skúsme sa ešte predtým skôr pýtať, prečo? Prečo trpel Kristus? Prečo to opovrhnutie, bičovanie, trním korunovanie, bolestná krížová cesta i potupná smrť na kríži? Prečo to všetko bolo potrebné? Prorok Izaiáš nám dal odpoveď. Môj úspech bude mať môj služobník. Aký úspech? Či smrť, bolesť, utrpenie môže byť úspechom človeka? Avšak vieme, že to všetko nebolo zbytočné. Pane, Ty nám dávaš odpoveď na všetky tieto otázky. Dávaš nám odpoveď i na zmysel svojho utrpenia. Keď si povedala, je dokonané, tetelesaj, splátil sodok,
ďakovať za to, čo si pre nás urobil. Za to, že si splatil do každého z nás. Môj, tvoj, každého jedného. Chceme ti ďakovať, že sme ti neboli ľahostajní. A že vo svojej láske k nám si išiel až na smrť, až za mňa. Aby si nám takto prejavil to, ako nás miluješ. A že chceš, aby sme boli slobodní. A to je čosi úžasné. Toto dnes Boh chce povedať každému z nás, mne, tým, ktorí kráčia pozorne. I možno tomu poslednému zároveň, povrhnému do smútku či bolesti. I tebe chce Ježiš dnes povedať, že si slobodný. Že zmazal tvoj dlh, že ti odpustil tvoj hriech, aby si tieto slobodne mohol žiť. Preto, Pane, príjmi všetky tieto naše vďaky. Ďakuj za tvoj kríž, za tvoje utrpenie, za tvoju bolesť, za tvoju obetu, za tvoju lásku. Príjmi ďakuj za to, že vo svetle tvojho kríža dokážeme chápať, prijímať i niesť tie naše osobné kríže. Chceme dnes ďakovať za to, že posilňuješ každého z nás, že dávaš silu niesť kríž manželom, že dávaš silu niesť kríž našim rodičom, že dávaš silu niesť kríž našim deťom, že ich dávaš našim starým, chorým, opustým, že dávaš túto silu všetkým tým, ktorí sa boria s nevyliečiteľnými chorobami, so svojou opustenosťou či samotnou. Že práve vo svetle tvojho kríža dokážeme pochopiť hodnotu i zmysel toho nášho. Bože, vďaka ti za tvoj kríž.
našich životov so svojou láskou a otvor naše srdce, ktoré sú už tak nasiahnuté možno nedôverou, ktoré sú zamknuté pred druhými. Príď a nauč nás milovať. Nauč nás milovať lásku, ako Ty miluješ nás. Ty si nám dal príklad. Nauč nás na nej žiť tento príklad. Obnov nás srdcia, ktoré už sa zarastli lenivosťou, vážnosťou. Daj nám srdcia, ktoré budú schopné milovať druhých, ktoré budú schopné milovať Teba. Pane, zmiluj sa.
našich životov. Príď do našich vzťahov s našimi priaznými. Príď do vzťahov v práci. Príď do vzťahov našimi spolužiakmi. Veď koľkokrát sú tieto vzťahy poznačené pohováraním, osudzovaním, neláskou. No Ty, Pane, si ten lekár, ktorý lieči všetky choroby duše. Ty, Pane, príď a uzdravuj nás. Svojou láskou, ktorá je väčšia ako celý vesmír. Svojou láskou, ktorá dáva svojho jediného syna. Pane, zmiluj sa. Je už iba na nás, či sa v pokore skloníme, aby sme sa mohli osviežiť a napiť z tohto podvôčika. Je iba na nás, či otvoríme svoje srdcia a príjmeme túto Božiu lásku. Je už iba na nás, či dovolíme, aby sa nás Boh touto láskou dotkol. Je už iba na nás, či s vierou príjmeme toto tajomstvo Božej lásky.
je v našom živote všetko pochované, ako by v hrobe. Aj keď sa nám zdá, že slnko nevychádza, že sa nebo zatmelo. Že tento hrob uzatvoril všetko v našom živote. Keď sa nám zdá, že už nikdy nebudeme môcť byť šťastní. Pane Ježišu, my vieme, že Ty v tomto hrobe neostaneš. A že tento hrob sa otvorí a slnko znova vyjde. Svetlo, ktoré v našom živote zažije aj tú najhoršiu temnotu. Plné slz uvideli plameň,